Vítaj ho, hajzla! Do píklo! Znova sa hlásim z Dubnice. Som v stálom telefonickom spojení s krotiteľmi puchov, ktorí mi ohlásili, že práve v týchto miestach by sa mal nachádzať konečník. Tak uvidíme, čo z toho bude. Oni ho stále prenasledujú. Aha, už vychádzajú, naháňajú konečníka. Sledujme to spoločne. Sledujme to. Idú po ňom. Poďme za nimi. Skúša detektor! Tyč! Ktorý to bude? Chyba prístroja! Máme malé dotácie! Ako ministerstva nám poslali len 150 korún a to vlastne nestačí. Ideme ďalej, tuto to nebude. Nespladám s ničom, ľudia. Vás pozdrav, chlapci, dostávte konečníka, už nebudem viac terorizovať naše mesto. Ľudia ste zachránení, nemajte už viac seba strach. Ďakujem vám, chlapci, za spoluprácu. A čo nechceme? Konečník stávaj, nie, však... Ale ako, kde máte tú krabičku, kde dávate oni? My nemáme krabičku, my sme krabičku zrušili, to boli tí predchodcovia pred nami, oni mali zastaralé technológie, my sme trošku vyspelejší, aj keď ako 150 korún je málo z toho ministerstva, ale nám to predsa len stačí, tak krabičku sme